Španieli zdolali Francúzov 2-0 v semifinále majstrovstiev sveta. Veľká gratulácia do Španielska. Ale zarazilo ma, čo som čítal na internete, obrovské množstvo komentárov typu, že vyhrali Európania nad Afričanmi a podobné žvásty, nakoľko Francúzsko má vo svojom kádri viacerých hráčov tmavej pleti. To sme my, Slováci, naozaj taký tupý a obmedzený národ, že takéto veci riešime pri futbale. Nejde o to, kto ako hrá futbal, ale o to, kto je akej farby pleti, alebo neviem čo. Keď my budeme riešiť takéto hlúposti a budeme takýto obmedzení, tak unikajú nám potom podstatné veci. By the way, mimochodom, ani taký Pele nebol typický Áriec. Prajem vám pekný deň, priatelia, viac tolerancie a neriešme hlúposti, riešme podstatu. Čaute.